také pestré, veselé. Ja konkrétne stvárňujem postavu Ježibaby a páči sa mi, že sa nesnažíme tie deti nejak na silu strašiť alebo vytvárať nejakú predstavu nejakej zlej bandy, ale ideme na to cez humor, alebo pesnička je konkrétne taká bluesová, ideme na to cez lenivosť a teda to je ten náš taký ukazovací prst, že to nie je správne možno byť taký lenivý. My by sme chceli hlavne dosiahnuť, aby vlastne tí detskí diváci, ktorí prídu na našu inscenáciu, naše predstavenie, aby si zažili ten príbeh, aby prežili spolu so všetkými postavami vlastne širokú škálu emócií a pocitov, aj tých negatívnych, aj tých pozitívnych, ale aby potom na záver odchádzali zo sály vlastne s pozitívnym pocitom a s dobrou náladou, že sa vlastne zabavili, ale aj poučili. Podľa mňa by na to mali prísť, pretože tu je neuveriteľne veľa takej hereckej energie, takej zdravej, proste keď sa stretne jedna parta ľudí, ktorú to baví a ktorá je veľmi rada spolu na javisku a ešte tam je to tak spevavé a neuveriteľne to tak nabije proste energiou na celý deň a decka sa podľa mňa naučia také klasické základné veci, ako fungujú vzťahy medzi ľuďmi, skrz tie zvieratka, čo to znamená, keď sa obetuješ pre kamarátov, čo to znamená, keď máš niekoho rád a keď sa niečoho vzdáš, pretože toho človeka máš rád a vlastne ako sa musíš nejak vysporiadať aj s problémami v živote. Aj to takou hravou formou, takže tie decká by sa mohli na tom aj baviť. Myslím, že naša rozprávka je zaujímavá aj tým, že je v nej veľa pesničiek a veľa hudby. A teda nie len to, ale navyše je tá hudba a tie pesničky hrané naživo samotnými hercami, ktorí teda sa predvádzajú a hrajú na všakovaké hudobné nástroje. A týmto spôsobom by sme možno chceli aj, okrem teda toho, že tá rozprávka prezentuje tie nejaké ľudské vzťahy a ako by sme sa asi mali sebe správať, tak by sme možno chceli aj motivovať detského diváka alebo jeho rodičov, aby sa treba aj vzdelávali v tomto smere, aby hrali na hudobné nástroje, aby sa zabávali týmto spôsobom, aby bolo veselo ako nám na spôsob. Mne práca na tejto rozprávke prináša najmä strach. Strach, na každej jednej skúške prežívam to, ako nás zlodusi dostanú do úzkých. A je to naozaj, je to veľmi intenzívne a sú tam tie pesničky, je to veľmi silná rozprávka. Ten príbeh je naozaj veľmi silný. Ale naozaj, ja mám radosť vždy, keď prídem sem ešte, tak rozmýšľam, že čo by som robil ako zajac, keďže ja som zajac. A vždy, keď prídem, tak sa ocitnem v inom svete. A vždy je to veľmi intenzívne, takže toto to pre mňa prináša, že to, čo som si myslel, že niektorí hovoria iba ako klíše, že sa dostať do iného sveta, keď hrám na doskách a nechať tie problémy vonku, tak tu je to naozaj pravda. Naozaj sa ocitám v inom nejakom svete. Ja dúfam, že aj detského diváka, ale aj dospelého diváka dostaneme do tohto úžasného sveta. Sú tam tančeky, rozprávky,
veľa humoru tam je. Je to super. Je veľmi zaujímavé prečítať si takúto rozprávku od Pavla Dobšinského a potom chytiť do rúk niekoľkostranový scenár zaujímavých dialógov. A všetci sme boli veľmi prekvapení, keď sme na prvej skúške počuli od jedného neznámeho hudobného skladateľa všetky tie naše pesničky, ktoré sú veľmi dobré. Neznáme? No však on neprišiel. Neznámeho! Ja hrám vlka, čo je veľmi komplikovaná postava. Je to naozaj, že psovitá šelma, ktorá je nevlastným bratom Romula a Réma, ktorí teda, ako všetci vieme, založili Rím a on teda je pravý syn, teda pokrvný syn tej vlčice, hej, ako oni dvaja sú len takí nejakí poškrabkovia, alebo ako by som to nazval. Čiže on sa cíti byť aj taký akože aristokrat trochu a hra vynikajúce na kontrabas, čo bola obrovská výzva pre mňa, aby som akože ten kontrabas zvládol a si myslím, že som to zvládol úplne na výbornú a som v tom výborný, určite si prídete pozrieť. Takže vlastne toto má takú dvojakú úlohu, táto rozprávka, lebo to je veľká slovenská klasika a zároveň je to rozprávkový titul, ktorý tu dlho nebol a do rúk ho dostali takí dvaja autori, ktorí pripravili texty a v podstate do čínskeho rozprávku pekne rozpísali do dialógov a pesničiek. Takže tie decká by sa tak mohli tak postretať s tým živočíšnym svetom v takom ľudskom šate. Jak sa vám ľúbi na tom texte, páni autori? Na tom texte sa nám robilo dobre, pretože predloha je inšpirujúca, inšpiratívna, takže to bolo podnetné. My poznáme vlastne autorov? Alebo... No to je tá otázka, teda vlastne keď sme dostali, ja som dostala len ten text, on prišiel mailom, takže asi autor už používa internet, teda tí dvaja autori, a že nejak vy ako režiséri ste sa s ním skontaktovali s nimi, že teda ako tí autori pristupovali k tomu textu? My s nimi komunikujeme, s nimi nevieme, či teda sú to dvaja autori alebo jeden, ktorý používa vlastne takýto pseudonym, ale my sme s nimi komunikovali iba mailom, takže vlastne netušíme, že kto to je vlastne. No a vlastne je to zhudobnené, sú tie pesničky, tak čo autor hudby tiež je troška taký tajomný, taký, nevieme o ňom, tiež mailom posiela aj tie noty dokonca. Má na to aj taký program, také bodky prídu čierne vždy. Áno, tak tá komunikácia prebiehala podobným spôsobom, takže on to zhudobnil a nám to poslal. Takže. A sa vyjadroval nejak k tomu, že napríklad tie pesničky sú aj štýlovo rozličné, ako keby každé zvieratko má taký svoj štýl, nejak on vycítil, že prečo je toto také, že prečo hadík je taký viac samboidný, že prečo tí zlodusy viac blues a tak. Či ste to nemohli od neho vypátrať? Ja si skôr myslím, že to pramení z jeho neschopnosti to zhudobniť v jednom štýle. A preto sa uchýlil vlastne k tomu, že vlastne skáče akoby od pesničky k pesničke, že to je inak, tak neviem. Takže on je taký postmodernista? Ten autor hudby a vlastne dramatizátor tohto kusu? Ťažko povedať, je na tom cítiť, že nemá priveľké skúsenosti vlastne s javiskom, s javiskovým dielom, ale zase na tom my dvaja vlastne ako režiséri tak sa snažíme, máme od neho povolenie aj prepisovať texty, aj situácie a podobne, takže sa snažíme vlastne túto nejaviskovosť tohto autora alebo autorov nejakým spôsobom prekonať, vlastne režijným spôsobom. Aj ste zistili od týchto dramatizátorov a autora hudby, prečo práve Mechúrik Koščurík je to taká veľmi tragická rozprávka, nie že by teda Dobšinský nemal iné, ešte menej pozitívne rozprávky, ale táto má tiež taký tragický koniec. Ako sa s tým ako režiséri vysporadúvate? No, prečo si to vybral, nevieme. Spomínal v mailovej komunikácii, že teda bol začítaný do Kerouaka a do Odisei Homerovej. Aj Cervantes. A ešte áno, na Quichota čítal. Takže predpokladáme, že táto rozprávka o putovaní je vlastne odrazom týchto jeho záujmov literárnych. No a tak sa rozhodol preto to. Prečo? A ten tragický koniec, to zase by sme mohli hľadať v tom nejaké biblické motívy a odkazy na takúto tú našu židovsko-kresťanskú kultúru a skôr až v antike, veď nakoniec aj boh Dionysos sa takto obetoval, znovu zrodil, podobne ako teda Kristus a podobne ako Mechúrik Koščurík.
Takže myslíte si, že táto rozprávka by vlastne mohla byť skrz toho Dionýza aj takou oslavou divadla, vlastne ako keď si boli tie ditiramby a tak, že je to, aj preto je to hudobné, že smerujeme až k niečomu takémuto? No, veľmi presne si to povedala teraz, pretože presne ako v antike máme tu spevy zborové, aj máme tu tance, máme tu hudbu, máme tu dialógy a máme tu hlavnú postavu proste, ktorá vystúpila z toho zboru a vlastne vytvorila divadlo. No a na margo toho vlastne v rámci Aristotelovej poetiky je ten Mechúrikov príbeh taký? Jednoznačne nachádzame... Aký mal byť teda tragický hrdina? Áno, presne to spĺňa všetky Aristotelové požiadavky, takisto ako aj nájdeme v tejto rozprávke katarziu napríklad. A akurát porušuje vlastne jednotu miesta, času a deja, ale to, že vraj v tej poetike ani nie je naozaj. No to prišlo až potom vlastne v rámci Horáciovej poetiky, tam boli iba teda tie dve jednoty, takže v tomto je to v poriadku. 12. a 13. novembra prichádza Mechúrik.